podstate zápas jednoznačne režili domácich, ktorí potvrdili svoju veľkú kvalitu. Škoda pasáže, keď sme ľahko dostali nejaké 3 góly po sebe a nemalo by sa to stať. Na druhej strane v podstate pre niektorých hráčov je tu možno aktuálny limit schopností. Boli momenty, kedy v druhom polčase sme sa dostali aj my do nejakej možnosti zdramatizovať zápas a dať aspoň jeden gól, ale v podstate po druhom a treťom góle domácich, po veľmi dobrých krydelných akciách, ktoré sme my potom nedokázali v podstate zabrániť, tak sa dostali do laufu a tam potom už sme jednoducho schytali debakel, ale niekedy je to tak, že mužstvo má chuť hrať futbal, nechce sa zatiahnuť len pre 16 a to bol dnes náš prípad a super nás za to svojou kvalitou a v podstate schopnosťami potrestal. Ďakujem pekne. Čabo? Okay, the first I want to thank to the opponent and for his coaches for the fair game. V prvom rade ďakujem súperovi a jeho trénerovi za férový zápas. I know that especially in the first half was a very close game. Najmä v prvom polčase to bol vyrovnaný zápas. I was even in the halftime in the dressing room a little bit more loud, like usually. Dokonca cez polčas som bol hlasnejší v kabíne, ako som zvykol byť. Because we had 2 very good chances already to decide the game in the first half and we don't have the concentration. Pretože sme mali v prvom polčase 2 výborné šance k tomu, aby sme definitívne rozhodli zápas, ale chýbala koncentrácia. And we prepared the team like we know that the Prešov is a very dangerous team. We saw against the Slovan Bratislava normally he deserved a win in this game. Vedeli sme, že Prešov je nebezpečný, videli sme jeho zápas proti Slovanu, v ktorom by si zaslúžil vyhrať. And I told to my players that if you play like this, the danger is very high that you get a goal and after the opponent grow over you. And in the second half we come out and we followed the instruction and in right time come the second goal and after I think it was more or less a game in one direction. Povedal som im, že musia si dať pozor v druhom polčase, pretože to nebezpečenstvo od súpera bude vysoké. Našťastie vyšli v druhom polčase s tým, že teda zabojovali a gól padol vo veľmi vhodnom čase a potom sa už vyvíjal zápas podľa našich predstav. I like just to wish a safe journey and I like to wish that the team Prešov in the next games we find back in the winning way and all the best to my colleagues and also all the best to the Prešov and to the fans too. A ešte by som dodal toľko, že teda hosťom prajem šťastnú cestu domov do ďalších zápasov, aby sa vrátili na víťaznú cestu a všetko dobré do budúcna. Ďakujeme pekne. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. László hogy magasra emelte a lécet az első mérkőzésen, tartható ez a színvonal mind a 6 hazai mérkőzésen? Preložím vám otázku, takže bola otázka, že na domáceho trénera, že tu latku náročnosti postavili veľmi vysoko, že či si myslí, že v tej ďalšej 6-zápasovej sérii sa to bude dať udržať? Oh no, I don't think so. That this is the players and this is our work. I think the most important is that the player he understands that he have to go always to his own limit. Ja si myslím, že v podstate z nášho pohľadu alebo pohľadu nášho mužstva je dôležité to, aby hráči išli za každým, v každom zápase za tým svojím limitom, aby sa snažili podať maximum do svojich schopností. Every game and every opponent is different. I am sure that we will have also painful defeats, but at the moment we had a good preparation behind us in the winter. The team he played very good friendly games in the preparation. Myslím si, že ešte určite každý zápas je iný, každý súper je iný a určite ešte zažijeme aj nejaké bolestivé prehry.
to viem, ale máme za sebou veľmi kvalitnú prípravu. Hrali sme proti veľmi ťažkým súperom. And we know our quality. I know the quality for my team, and what I told at the moment, I don't have nothing else wish. I like just to see that the team he developed from game to game, and after we see also that the results he will coming or not, but I hope yes. Poznám kvality tohto mužstva, ja si iba želám toľko, aby sme ako tým išli od zápasu k zápasu vždy vyššie a vyššie a verím, že sa udržíme na tejto ceste víťaznej. Nech sa páči ďalšie otázky? Nie, Kristian. Na hostujúceho trénera. Samozrejme, tie góly treba pripísať dobrej hre Dunajskej Stredy, ale nemáte pocit, že tak nejako vypli tí hráči v koncentrácii na zápas práve v tom období tých 16 minút, keď padli tie 4 góly? Samozrejme, tak ako som povedal, pre niektorých hráčov to bolo možno ako splnenie nejakého sna hrať vôbec pre takúto atmosférou a proti takému silnému superovi, pretože my nejak pohyb kadry sme neriešili, máme svoju víziu nejakú a chceme dať priestor mladým hráčom a hovorím, že mali sme na ihrisku potom dvoch hráčov z mládeže, niektorí fakt ako nemajú ešte na to schopnosti, aby vedeli zvládnuť aj z pohľadu koncentrácie, aj z pohľadu vôbec kvalit takýto zápas, takže tam by som hľadal nejak príčiny, ale musím aj povedať, že aj niektorí kľúčoví hráči, od ktorých sme očakávali, že nejakým spôsobom zdramatizujú aspoň ten priebeh, tak tentokrát nezahrali tak možno, ako by mohli. A na druhej strane nezmeníme nejak retoriku nášho spôsobu a v každom zápase pôjdeme hrať určite otvorený futbal bez toho, aby sme liezli na pre 16 a v podstate na to máme teraz priestor. Nás ako neťaží, aby sme naháňali poháre, vypadnúť sa nevypadne, tak chceli by sme, aby sme si hľadali nejakú štruktúru a schému, hernú tvár týmu, ktorú potom možno odozva bude povedzme v ďalšej sezóne. Takže my nechceme opustiť od toho aj napriek tomu, že sme dneska dostali 5 gólov, aby sme ďalší zápas teraz sa zamerali na defenzívu, práve naopak ešte viac budeme sa snažiť hrať otvorenejší, ofenzívnejší futbal bez ohľadu na to, ako to skončí. Ďakujem pekne, nech sa páči, ďalšie otázky. Én még megkérdezném azt a Csabát, hogy nem játszott Stepanovszky, Bubját, Tiltás miért és Alukónak is el kell utazni, hogy ez mennyire nehezítette meg a dolgot, és mennyire elégedett azokkal, akik helyet szerepeltek. Si preložím otázku, že mužstvo muselo, na domáceho trénera, že mužstvo muselo hrať bez Huka, Štepanovského a Alukova, že nakoľko mu to skomplikovalo situáciu. Okay, the player he tried to adapt also very quick. Hráči sa snažili veľmi rýchlo prispôsobiť týmto zmenám. You know that I don't think that in this team he have stars and then very high rated player. We are really just let's say everybody in the same level. If somebody is injured or he can't play, we have in the behind in his position the second one. I think especially if we go and we see that the Luptak and Brashen, Kočiš Gerger, also he will come back. I think even we have a huge competition who can play in the first 11, and this is very nice for me. And then now every player he tried to show his best face, and that's even the football, and I like it. Yeah. V našom mužstve nemáme nejaké veľké hviezdy, skôr je to viac menej vyrovnané v mužstve, takže máme čo nás teší, že máme v podstate na každý post druhého hráča v rade, ktorý keď teda príde tá jeho príležitosť, tak sa snaží ju využiť. Onedlo sa nám vrátia Lupták, Brašeň, Kočiš, takže čo ma teší, že u nás je ten boj o tú základnú jedenásku. Každý musí ukázať tú svoju najlepšiu, najkrajšiu tvár a to je pre trénera dobré.